Rád chodí do IKEA, bojí sa pavúkov a má vášeň pre kúpu topánok. Naozaj šťastný bol v Hágu a v Berlíne a jediné, čo ho zo športu zaujíma, je lyžovanie. Nie je dovolenkár, poprvýkrát bol pri mori ako gymnazista, ale z pôvodných 3 týždňov ostalo len 10 dní, pretože peniaze aj s kamarátom minuli na kúpu LP platní. Hudobný skladateľ a môj priateľ Daniel Matej. Čau. Ahoj. Vítaj. Díky. Poď. Ahoj. Nech ti to vrzga. Všeličo tu vrzga, treba to poopravovať. Momentálne mi vrzga záhrada, takže idem strihať. Aha, dobre. Ale kávu si dáme, nie? Kľudne, choď. Kompostujete? No, To je naozajstný kompost? Samozrejme. Ja to strašne ničí, že koľko odpadov vyprodukujeme. To snažím aj v obchode, vieš, kupovať veci, ktoré nie sú balené v plastoch, ale ťažko sa to... To ťažko. Ťažko sa to nie... Toľko plastov vyprodukujeme za týždeň, že keď ho vyvážam, som z toho úplne chorý. A to fakt si dávame pozor, že pokiaľ sa len dá žiadne igelitky, nič, ale plastu je strašne veľa. Táto káva sa má zalievať horúcov, ale nie ako vriacou vodou, takže to tak... Keďže som hudobník, tak sa to snažím podľa zvuku nejako odhadnúť, že už by to mohlo byť. Tak uvidíme. Hej. Podľa mňa už to začína, ten proces. No potom ti ešte trošku zavediem do záhradky a musím tam dokončiť ešte. No, áno, ja si tam rád posedím a môžeš strihať a... Tak. Potom sa... Možno bude pršať, vieš, tak chcem... Hej. Kúštik som mal naplánovaný, že spravím. Dana som stretol, keď som mal 12-13 rokov a moja učiteľka klavíra Milica Kajlingová chcela vedieť, či mám alebo nemám talent. Dano prišiel do triedy a chcel, aby som mu niečo zahral. Ja som vtedy mal v repertoári túto skladbu. Bola to vtedy moja obľúbená skladba. A Dano sa ma spýtal, a hráš aj niečo od Bacha? Som sa zamyslel a rázne som mu povedal, nie, na čo aj by som hral niečo od Bacha. Spätne som sa dozvedel, že Daniel potvrdil môj talent a neskôr sme sa stretli na Vysokej škole muzických umení, kde ma učil dejiny hudby 20. storočia a stali sme sa blízkymi priateľmi.
Jedna z mojich obľúbených skladieb pre klavír je Set of Five Picouts. Dúfam, že som to správne vyslovil, lebo mám väčší problém to vysloviť správne. Ale tam práve... Tentoraz to bolo dobre, no? Teraz to bolo výnimočné. Tam práve pracuješ s hudbou, alebo aj cituješ hudbu 5 skladateľov, Erika Satieho, Mortona Feldmana, Bélu Bartóka. Vieš čo, ja ich necitujem priamo, ale ten projekt, však vieš, to vzniklo vlastne v roku 2004 pre festival Večery novej hudby, ktorý bol venovaný Schoenbergovi a Ivesovi. A vlastne tá objednávka bola, že každý zúčastnený skladateľ napíše nejakú hudbu, kde použije hudbu oboch alebo jedného z nich. A tak sa to všelijako proste vyskladalo potom. Ja som si povedal, že použijem oboch a že idea bude, že najprv ako keby bude ten Schoenbergovský materiál a potom niekde v strede sa to zlomí a skončí to Ivesovským. Čiže materiál používam zo Schoenberga a z Ivesa, z klavírnych vecí. Ale tú optiku som si povedal, že k tomu pridám ako keby ešte konceptuálne ako keby pohľad iných skladateľov. Takže Satie sa akoby dohliada na ten proces prvej. Čiže sú tam také idiomy satiovské, ale nie je to citát, len potom je tam Feldman, potom tam je taký zornovský moment, potom je tam tak Messiaen. No a na konci nechávam už ako keby Ivesa bez komentára toho, alebo dohľadu iných skladateľov. Tam sa to úplne vyčistí a je taká kvázi uspávanka. Ja si pamätám si Danov komentár tej 5. časti, tej kvázi uspávanky, že to je odsúdené na úspech ako pieseň Yesterday od Beatles. Ale... Hej, taký, to povedal hneď po premiére. To mi hovoríš až teraz? No, tak ja si myslím, že mal pravdu. No akurát, že sa mi to na tantiemoch neukazuje, že táto skladba nejak bola tak populárna, jak Yesterday. Žiadne, alebo takmer žiadne CD Danielovej hudby alebo ansámblu nie je v tradičnom formáte. To tiež odzrkadluje Daniela. A Daniel nám ako študentom vždy zdôrazňoval, že treba žiť tu a teraz. Treba sa zaujímať o súčasnosť a treba žiť v súčasnosti. A napriek tomu, že on zdôrazňoval ten fakt, že treba poznať hudbu po roku 1950, tak je veľkým znalcom starej hudby Johanna Sebastiana Bacha, Ludwiga van Beethovena, pozná jazz, veľa improvizoval, aj improvizuje. A
Pre mňa je zaujímavý práve tou spojitosťou, že vie veľa o starej hudbe a zaoberá sa súčasnou hudbou. Hudbu skladá, hudbu interpretuje, sám si ju organizuje, zháňa na ne financie. Čiže bol pre nás mnohých aj inšpiráciou to, ako žiť tu a teraz. Nečakať na svojho manažéra, agenta, alebo nečakať, že mi niekto zavolá. Ty si hovoril, že sa snažíš venovať veciam alebo písať hudbu, ktorá ešte nebola napísaná, alebo veci, ktoré neboli urobené. A že keď komponuješ vlastnú hudbu a vyberáš napríklad tónový materiál alebo rozmýšľaš o štruktúre, tak ti napadne toto moto, alebo je to skôr taká prirodzená, spontánna vec, že... To možno znie paradoxne, hej, že na jednej strane hovorím, že sa stotožňujem s tým Cageovským, že treba urobiť veci, ktoré ešte neboli urobené a zároveň akoby používam hudbu, ktorá už bola napísaná. No ale tým sa myslí to, že to neznamená, že... Lebo my už žijeme podľa mňa v čase, kedy téma originality je úplne vyčerpaná a prísť ako keby... A vôbec už to nie je zaujímavá vec, hej, že celé 20. storočie, najmä prvá polovica, bolo, že zaujímaví boli skladatelia, ktorí prinášali úplne originálne veci v zvukovej oblasti, v oblasti farby, tónových štruktúr. A to už my žijeme v takej dobe, že akoby všetko už bolo povedané. A teda dôležité nie je, že aký materiál použiješ, či to je akoby kvázi nový alebo už použitý, ale že čo s ním spravíš a či ten konečný tvár si povie človek, že aha, tak toto by mi nikdy nenapadlo. A to je vlastne moje motto, že akúkoľvek skladbu spravím, ten pocit šťastia alebo uspokojenia mám vtedy, keď niekto za mnou príde a povie mi, že fúha, to si zaujímavé urobil, to by mi nenapadlo, že sa to dá urobiť takto. To je v podstate ako keby taký jeden z najväčších fóriem vyjadrení, ktoré vnímam ako pochvalu, hej? Čiže to je môj ideál, že robiť hudbu akýmkoľvek spôsobom, ale aby prinášala niečo nové v tom pohľade na konečný nejaký produkt umelecký. Červené jablčko v obločku mám, červené jablčko v obločku mám. Ko rada vidím, tomu odám, tomu odám. Jedna z tvojich posledných skladieb je Uspávánka, kde spracovávaš Červené jablčko? To je taká covidová skladba, lebo to bolo vlastne, to vzniklo tak, že takto, ja som sa tomu nápevu Červené jablčko venoval veľmi dávno, som robil do takého Marekovho Šulíkovho dokumentu hudbu a do znielky sa to dostalo a ja som si na to spomenul a projekt bol to bol ten, preto hovorím, že covidový, lebo my sme na zúške v slovenskom grobe, ktorú vedie môj priateľ Boris Lenko so svojou manželkou Jankou, tak chceli od nás, od pedagógov, aby sme nejakým spôsobom zviditeľnili školu tým, že sme boli na home office-och a nemohli sme veľmi učiť. Tak ja som si vymyslel taký videoklip, že urobíme. To bol ako môj príspevok, ale spoločná téma bola práve Červené jablčko a ja som to tak potom zmontoval, že som viacerých kolegov sme poprosili, aby hrali svoje vlastné verzie a urobili sme potom taký zostrihaný dokument a časť toho je tá moja 3-minútová verzia, ktorú vlastne Boris Lenko nahral, riaditeľ školy, nahral na svojom klavíri doma na pianine. Išlo o to, aby to bolo home produkty, aby to išlo z domu a v podstate každý tú melódiu spracoval buď že v obývačke je, alebo na balkóne, alebo tak.
Takže to bol taký projekt tej základnej umeleckej školy. A ja ťa, mamičko, najradšej mám. A ja ťa, mamičko, najradšej mám. Tebe to červené, jablčko dám, Tebe to červené, jablčko dám. Tano Matej má rád Big Beat. Ako gymnazista hral na bicie nástroje v kapele a vášeň pre koncertovanie v kluboch a malých komorných priestoroch mu ostala dodnes. V skladbe E for EG pre elektrickú gitaru využíva zaujímavý rytmický model. Prostredníctvom neho práve mení zvuk gitary počas celej skladby. Pre mňa si človek, ktorý ma voviedol do improvizovanej hudby a do netradičných techník hry na nástroji. A aj táto skladba, ktorú si napísal, E for EG, taký je titul, E for EG, pre solovú gitaru. Pre koho si túto skladbu písal? Mal si niekoho konkrétneho v predstave? Áno, mal som konkrétne v predstave Attiho Tverďáka. Attila Tverďák je taký košický gitarista zaujímavý, ktorý spolupracoval s Jurajom Vajom na jeho projektoch a tam ma zaujal spôsob, akým Atti hral na gitare, tak som sa s ním bavil a potom sme sa dohodli. Zase to bol kompozičný projekt, kde pre ňo viacerí slovenskí skladateľi napísali skladby. Konkrétne v tejto skladbe, keby si ju mal zanalizovať, že čo sa v nej deje? Čo tieto značky znamená? Ja som chcel, aby sa to odrazilo od takej plochy, ktorá je viac menej presne rytmicky vypísaná. Je to vlastne gitarista, ktorý hrá nejaký taký groove punkovo až s nejakým metalovým podtónom. S tým, že on potom z toho groove v istom momente začne hrať solo. Sa odpúta od toho a v takých viacerých takých vývrtkách veľkých, brutálnych sa odpúta od toho, potom sa k nemu zase vráti a postupne ten groove opúšťa. To bol taký koncept. Ja si totiž to, keď píšem hudbu, ja si väčšinou predstavím ten celok. To je pre mňa Mind map si spravíš, že? Áno, lebo ja si myslím, že hudba funguje vtedy, keď sa nejakému materiálu, ktorý máš k dispozícii, nájde primeraný čas a priestor na to, aby sa uplatnil ten materiál. Keď je to krátko, tak máme pocit, že to je nebolo dokončené a keď je to dlho, tak sa začneme nudiť a máme pocit, že pre mňa vždycky je tá predstava, že si nakreslím tú svoju skladbu, aj minutáž zhruba a potom vlastne s tým pracujem. No, takže toto bol ten koncept, že on vlastne postupne sa odpúta z toho úvodného groovu a začne sa venovať solo a postupne to utišuje, stišuje, rozrieďuje, až sa to premení na akúsi uspávanku.
mne niekto povedal, a to bola napríklad jedna z takých vecí, ktorú považujem za veľkú pochvalu, niekto mi povedal, že on keď tú skladbu dopočúval, že zabudol, ako to začínalo. A presne to som chcel, že aby napriek tomu, že ten začiatok je brutálny, ale za tých 9 minút by mala tá hudba pre poslucháča previesť takými poliami, aj zážitkovými, že on vlastne akoby zabudne, že na začiatku bol ten metal. Takže to je také decrescendo, by som to nazval, že spomalovanie a stišovanie až z toho. Ale potom, keď som ju napísal, dokonca už bola premiérovaná, tak mi napadlo, že ja sa chcem vrátiť k tomu začiatku, k tomu groovu, akurát, že on to zahrá na konci len nejakých 20 sekúnd a zahrá to s vypnutým volumom. Čiže to hrá vlastne len počujem len škrabanie strún toho groovu. To je akoby taká ozvená, že pripomienka, že tomu poslucháčovi, že počul si síce uspávanku, ale pozor, na začiatku bola brutalita a tá môže prísť kedykoľvek znovu. Hovoril si o tom groove, predpokladám, že ten je zapísaný takýmto spôsobom. Áno. A tieto čiary, tie čo znamenajú? To je vlastne akési približné vodítko akejsi línie solového gitaristu, ktorý má takým up and down spôsobom, ale v podstate on má úplnú slobodu, ale naznačujem ten možný tok, že strieda registre, nie je to povedzme solo na spôsob Richieho Blackmora, ktorý väčšinou hral na vysokých strunách, väčšina solovicích gitaristov hrá vlastne vyšíva v tých horných polohách, ja som chcel, aby on pokrýval celý register a proste čiže môže improvizovať, ale naznačuje, že registre... Je to niečo medzi takým tým metalovo, punkovo, free jazzovo, úplne otvorím a samozrejme všetci tí gitaristi, ktorí hrali, to vedeli, čo majú s tým robiť. A potom tie pauzy, to je vlastne naznačené, to sú vlastne, ja tomu hovorím, že to je pripomienková notácia, tým, že vlastne vediem 35 rokov ensemble, tak si myslím, že viac ako iní skladatelia cítim hudobníkov. A myslím si, že mnohí skladatelia notáciou mám pocit, že exhibujú, že chcú ukázať, aké je to sofistikované. A pre mňa notácia je niečo, čo je záznam hudby, ktorú sa čo najjednoduchším spôsobom snažím sprostredkovať hudobníkom. Čiže mne nevadí, že to treba vyzerať primitívne a že nejaký sofistikovaný skladateľ na tým ohrnie nos. Pokiaľ hudobníkovi je jasné, čo má robiť, tak ja som vtedy spokojný. Lebo to je zmysel notácie. Preto sme si vyvinuli v Európe, aby sme dokázali vlastne hudbu reprodukovať mimo skladateľa. No, čiže to je pripomienková notácia, kde naznačujem líniu, v akej má ísť a potom tie zväčšujúce sa pauzy je zase náznakov, že on má stále predĺžovať tie intervaly medzi tými proste uletenými pasážami, ktoré hrá.